pozeráte? Tu pozerajte. Chcú sa byť? A prečo byť? No, si pripravený uhájiť svoj hrad, mami? Pozri, už idú. Sú pripravené? Tak idú následníci, boj sa môže začať. Ako vidíme, hradník kapitán cvičí svoje vojska. Nebere. Na ľahkú váhu strela Jána Huňatýho, že sa vráti. A porazí ho na hlavu. Nie, že Jan Huňatý je šlachtic do poslednej kapitoly a drží svoje slovo. Počíta, že z posilí, ktoré mu poslal Žiky Luxemburský, sa mu konečne podarí po troch rokoch dobiť tento hrad. Pešného vojska, bojové kladivá, strašne bezpečné. Ako vidieť, hradný kapitán Peter je spokojný. Ešte väčší. Samet.
Vyučovať. Zabili? Akože. Nebudú strieľať Andrejku teraz. Lebo by vlastných zabili. Andrej, videl si tie šípy, čo strieľali po nich? Tento zdvíha šíp, pozri teraz ten jeden. Ježiš. Это пешко, если это для этого.